Začal môjho ďalšie videá a tento úvod som už natáčala po 100 krát, pretože stále som niečo zabudla. A takže dnešné video bude tak jedno slovo. Toto video som už točila, lenže bolo trápne, mega ultra giga. A moje vlasy sú mokré, pretože som si teraz práve umila logika. A tak som sa rozhodla, že tamto video vymažem a toto video bude tak jedno slovo. Nájdem si otázky od Shopaholic Nicole a ideme na to. A na túto otázku sa veľmi teší. Tvoje vlasy mokré. Áno. Nebudem odpovedať farbu, pretože farbu viete, takže mokré. Druhá vec, obľúbená vec. Šminky. Obľúbené sen z minulej noci. Žiadny. Obľúbené pitie. Fanta. Tá červená či rúžová. Či tá. Vysnené auto. Bugatti. Bugatti je super, mega, ultra, giga. Místnosť, ve které se nacházíš. A tyto otázky sú po česky, takže. Místnosť, ve které se nacházíš. Detská izba. Tvůj strach? S pavoukou. Co bys chtěla být za 10... Budem čítať po slovensky, po česky, fakt neumím. Čo by si chcela byť za 10 rokov? Kvetinárka, alebo cukrárka, alebo zverolokárka. Neviem. Alebo čašníčka, ešte neviem. S kým si strávila včerajší večer? Viem, že to bude znieť ja aj včerajší večer. Môj brat bol s kamošom von a ja som bola s nimi. Oni hrali basket a ja som bola rozhodca. Tak. Samo bol s kamarátom a ja som bola s nimi. Ako to bolo o 7 možno. Ďalšia otázka je, čo nie si? Čo nie si? Plechovka? Neviem. Posledná vec, čo si robila. Natáčala som predtým ešte video. To nebude jedno slovo, takže neviem. Tak posledná vec, čo si robila. Editovala video. Čo máš na sebe? Oblečenie. Ja vám tu dám vec, že... Takže čo máš na sebe? Oblečenie. Tvoja obľúbená knižka? To je Flieg zu den Sternen. Auf dem Schwingen des Drachens. To je po nemecky, pretože ja som v Nemecku. A túto knižku písala táto. Potom som robila z toho projekt, ja vám ukážem. Takže túto knižku ona písala, alebo mama, alebo niečo. No a toto som kúpila ako záložku. Meine Mutter ist die Beste. A to som si čítala, koľko som už čítala knížek. Toto som si písala. Fünf Freunde, Hani und Nani, meine Volllesebuch, das kleine Gespenst, Märchen, Flieg zu den Sternen. Takže 6. Už ani neviem, že o čom tá kniha je, pretože knižka. Pretože čítala možno potom. A tak, poslední, co si jedla.
Oreo. Tvůj život? Dokonalý. Tvoje nálada? Dobrá. Tvoje léto? Ultra, mega, giga, super. Kdy jsi naposledy smála? Teraz. Nejobľúbenejší víkendová činnosť? Ja vám dám tento obrázok a tam je nejobľúbenejší víkendová činnosť otáznik tak je to, že v čom, hej? Byť vonku. Tvoj počítač. Môj počítač. Tvoj počítač. Toshiba. Alebo čierny. Nejaké to je myslené. Také poznáčku Toshiba. Pivo? Nie. Zima? Ne. Dovolená? Áno. Na tvé posteli? Bunda, pretože som si tam dala, keď som prišla zvonku. Láska? Nemám. Nemám frera, alebo neviem. Láska, láska, že či, proste, neviem. Láska, áno, neviem, proste, to je jedno. Takže toto je všetko z tohto videa. Ak sa vám páčil tento jedno slovo tag, tak super, ak nie, tak chodte spať. A do toho na ďalšie tagujem môjho brata. A ďalej teda Samuela Volka. A ešte neviem, počkajte, tagujem, napíšem vám ju do popisku videa. Nie, napíšem vám ju do popisku videa aj môjho brata. No a tých, čo tagujem. Takže ak sa vám toto video páči, určite nezabudnite dať like, odber, ak ste tu noví a zapáčili sa vám moje videá, ako ste to náhodou ťukli a ešte ste nevideli moje video, tak toto video prosím vás dělajte a lajkujte, komentujte, odberajte a ja sa s vami pre tento deň lúčim. A sorry, že proste nebudem sa odprávať, že vyšlo nové video. Proste sa na to tak zvykajte, pretože... Takže... Čaute a majte sa. Super! Konnichiwa. A dole do komentárov píšte otázky na Mamtek, Ask, to alebo to. A na pravdu alebo odvahu. Čaute! Konnichiwa. Tak dotočené máme a teraz editovať. Idem si pozrieť ešte toto video. Takže čaute, už prosím vás, netočne má nič. Takže ahoj, vítám vás z mého dalšího videa a dnešní video bude tag a bude to... Toto bola ukážka, že som išiel pozrieť video od Šopakovej s Nikol, ale sekal mi to, tak sa idem skoknúť na mobile. Asi tak. Som tam. Takže čaute. Konzumy. Takže konnichiwa. Dikto vadví hinde ho.